to ja vždy rád hovorím o tom, že školstvo, to aké máme školstvo, a tak to bude vyzerať naša krajina. Presne tak bude vyzerať naša krajina za 10, za 20 rokov, pretože tí, ktorí sedia v laviciach, tak to budú tí, ktorí raz budú predsedom Národnej rady, ministrom školstva, alebo aj prezidentom. Tak som optimista, že za pár rokov sa nám podarí to, čo sa podarilo v Amerike alebo v Anglicku, kde tento program významným spôsobom pomáha zlepšovať školstvo, čo je náš jediný a hlavný cieľ. Nie je to jednoduché. Je to ťažké. Ale práve veci, ktoré sú ťažké, z vás dokážu spraviť skutočných lídrov.